Tiajoj. Aká je pravdepodobnosť, že sa vám po troch cérach narodí syn a stane sa tak presne na Vianoce? Nebudeme sa tu zbytočne vrtať v štatistikách. Rád vám na to odpovie sympatický herec Roman Pomajbo. Čo si budeme hovoriť, tento sympatický herec má už 50-ku. A áno, vôbec na to nevyzerá. Ani na to, že už bude čo chvíľa štvornásobným otcom. Vieš, keď máš mladú ženu a deti omladzujú. Uveďme všetko na správnu mieru. Roman má s manželkou 3 céry. A teraz sa im narodí, dobre počujete, syn. Bude naozaj syn. Ja by som len chcel upozorniť, že ja nerobím tie deti kvôli tomu, aby som mal syna, hej. Ja som bol spokojný a ja som neplánoval ani jednotku, nie to ešte štvorku, rozumieš? Takže ja som bol spokojný už dvomi, lebo ja som také socialistické dieťa, že mám jedného brata. A potom to tretie musím len poradiť, že to je také oživenie toho vzťahu. To je zase taký reštart pre to manželstvo a je to také, zrazu máte dve a teraz je tam to tretie, to je také, neboli sme na to zvyknutí v tom socializme, ale tretie dieťa je úžasné. No a keď ešte po troch dievčatkách akože príde chlapec, tak to už je naozaj to z vesmíru poslané, to my s tým nemáme nič spoločné. To naozaj na tom je, že tak čo vy dvaja, tak to keď nie vy, alebo je to taká hodená rukavica z vrchu, lebo ja si to inak neviem ani vysvetliť, ak je to možné. A pozor, bábetko má oficiálne ohlásený príchod na svet presne na Vianoce. Áno, chcem vás všetkých ubezpečiť, buďme v kľude, bavili sme sa tu rôzne o, že kríza príde a to. Nie, nebojte sa, príde nový Mesiáš. Erika Barkolová, televízia JOJ.